Tým včera sme sa bavili o tom, že sa tešíš na zápas v reprezentačnom drese doma pred trenčianskym publikom, tak aké to bolo? Tak bolo to neskutočné. Myslím si, že každý jeden chalan, čo hráva v Dukle, o tomto momente sníva a snažil som sa to užiť najviac ako sa dalo. Bol som tu vlastne s chalanmi, so samým Kňažkom, so Šimom Mladkovcím, s ktorým sme tu hrali, odohrali veľmi veľa rokov, takže sme sa bavili, nech si to užijeme a som veľmi rád, že aj Šimon dostal tú šancu a pocítil tú atmosféru, aké to bolo. Včerajšia a ten dnešný zápas výsledkovo totožné, čo sa týka diania na ľade, ako si to videl? Myslím si, že aj herne to bolo veľmi podobné, keďže myslím si, že sme hrali dobre, zase opäť sme mali veľa šancí, ktoré sme nevyužili a góly sme dostali po vlastných chybách, takže myslím si, že v ďalších zápasoch, keď sa tomuto vyvarujeme a začneme premieňať viac naše šance, tak to bude fajn. Bolo cítiť, že dnešný ten zápas chutiel, svedčia o tom aj tie dva góly, ako si sa cítil na ľade? Tak určite to bolo pre mňa náročné. Bolo dosť dusno a hrozne som sa potil, čiže už na konci zápasu som mal aj krče a určite to bolo náročné, ale cítil som sa dobre, chutilo mi, ako hovoríme, naša peťka sme si rozumeli a myslím si, že som mohol ešte v tých pár gólov dať, ale bohužiaľ, no, musíme sa ponaučiť, čo sme dneska odohrali a ísť do ďalších zápasov. Čo hovoríš na atmosféru v Trenčine? Super, toto mi chýbalo, bubnovanie, kričanie, čiže to sa v Amerike takto nerobí, čiže to som rád a som rád za každého fanúšika, čo prišiel dneska nás podporiť.